Projekt futbalovej školičky FK Pohronie naberá stále reálnejšie kontúry. Od septembra bude fungovať v materskej škole na ulici Andreja Kmeťa 11. S prípravou projektu futbalovej školičky začali v klube FK Pohronie už na konci roku 2013. Momentálne je súčasťou novovytvorenej koncepcie práce s mládežou v našom klube na obdobie 2014 až 2018. Sídlom futbalovej školičky FK Pohronie bude materská škola na ulici Andreja Kmeťa číslo 11 oproti cirkevnej škole. Školička je zameraná na všeobecný športový pohybový rozvoj detí. Budeme sa venovať základným pohybovým návykom, základnej pohybovej motorike maličkých detí. Tú hranicu sme chceli posunúť niekde pod vek 6 rokov, keďže u nás už od 6 rokov fungujú niektoré prípravkárske kategórie. Máme ich momentálne 5. Pre klub je dôležité aj neustále rozširovanie mládežníckej základne. Na projekt futbalovej školičky preto bude nadväzovať ďalší nový projekt spolupráce medzi klubom a Žiarskou štvrtou základnou školou. Toto bola naša prvá myšlienka, ako tento projekt uceliť, a tá náväznosť od tej futbalovej školičky FK Pohronie s prvými predšportovými triedami na 4. základnej škole od 1. po 4. ročník a samozrejme oficiálne od 5. ročníka by malo mať taký spoločný súvis, spoločnú kontinuitu a náväznosť. Triedu futbalovej školičky FK Pohronie otvoria v materskej škole na ulici Andreja Kmeťa 11 od nového školského roku. Okrem všeobecnej športovej prípravy sa v triede budú postupne venovať aj základným prvkom futbalovej abecedy. Plánujeme otvoriť prvú športovú triedu tejto futbalovej školičky pre chlapcov aj dievčatá. Boli by sme radi, keby sa nám aj nejaké dievčatka prihlásili. Zatiaľ tam máme jedno, dve. Momentálne máme prihlásených 14 detí a ešte stále je pár miest otvorených. Prihlásiť dieťa predškolského veku do futbalovej školičky FK Pohronie je možné priamo na futbalovom klube či v materskej škole. Prihlášku si záujemcovia z radov rodičov môžu vyzdvihnúť na jednotlivých elokovaných pracoviskách materskej školy alebo stiahnuť z webovej stránky žiarskych škôlok v sekcii tlačivá. Vyplnené prihlášky je následne potrebné odovzdať na riaditeľstve materskej školy na ulici doktora Janského 8 alebo priamo v elokovanom pracovisku na ulici Andreja Kmeťa 11. Bližšie informácie poskytne garant projektu športový manažér mládeže FK Pohronie Rastislav Urgela.